A vítajte na 5. zápase Mati Cupe Brazília versus Španielsko, ľudia. Dneska to bude napínavý zápas, lebo ja to fandím obom tímom a strašne sa bojím, kto to prehral, lebo ja som ja som proste fanúšik oboch tých štátov, proste ja milujem obidva tie štáty, ja som obrovský fanúšik tých štátov. A nie, kamo, OK, je to 1-0 pre Španielsko, hneď v 27. sekunde dal Boris gól a vidíme Trnavský to úplne nevnímal nadšene, ale skôr tak smutno, lebo on hrá za Brazíliu a veľmi sa snaží, aby vyhrala tá Brazília, to nám povedal ešte pred zápasom. Môžeme vidieť, jak sa teraz snažil, ja som myslel, že už ide dať gól, lebo už tam nasrečil nohu. No škoda, 1-0 pre Španielsko, kde je Lamine Yamal. A aj nie. OK, 2-0, hneď takto v 59. sekunde. 2-0 pre Španielsko a Brazília prehráva o 2 góly. Toto je strašný gigant, Španielsko na Mati Cupe. To sa nám ešte nestalo, že v 59. a 27. sekunde dal takto rýchlo gól. To je rekord na Mati Cupe. A vidíme, je to 3-0 pre Španielsko. No, tak Brazília dneska bohužiaľ pôjde asi domov. Už je to jasný dôkaz. Vidíme Boris nadšený. No, vidíme Trnavského, jak už zobral loptu spoza brány. A vidíme, jak ide a Boris mu to zabránil. Vošiel presne pred neho a škoda, no. Škoda, ja som to fandil aj Brazília, aj Španielsku, ale tak jeden gigant bude pokračovať na Mati Cupe. 4 zápasy už ubehli. A vidíme, Boris dal gól 4-0 pre svoj štát Španielsko. No tak Brazília bohužiaľ asi dneska pôjde domov, lebo sa hrá do 5 gólov každý zápas na Mati Cupe. No aj tak toto bude asi zlý sen pre Brazílčanov, lebo takto rýchlo odísť domov, no tak to už... To je samozrejme ich prvý zápas na Mati Cupe. No nie prvý, ale myslím ako cez tento rok, ako prvý zápas, lebo oni ešte nehrali. Ale je to bohužiaľ, takto to dopadlo, súd rozhodol. Ale tak Trnavský je omnoho slabší ako Boris. To musíme zase vidieť, ako aj hrá. Ako neurážam nikoho, ale neviem. A toto už bude jasný gól. Bude to aj tak 5-0. Škoda, ja som myslel. A je to 5-0 pre Španielsko. To bolo všetko a ahojte. A inak nezabudnite kliknúť like a odber a to bolo všetko a čaute.